Ahojte, tu je Sisa. Ahojte, tu je Alex. My vás vítame pri dnešnom videu. Vlogu. Toto bude chillovací vlog. Ano. Sme na húpačke. Chillujeme, A krúžime. možno si budeme dávať aj nejaké otázky. Od vás? No, a od vás. Od vás, áno. Od vás. Nie od vás, no áno, v podstate od vás, od šánkových kamarátov. No, takže. Otázky nemáme nikdy napísané, ale ja si ich pamätám. A všetky otázky sú na Sisu. Takže. No dobrý. Moji spolužiaci sa najčastejšie pýtajú, že koľko má Sisa rokov. Aha, takže kto to nevie, tak mám už teda v jesene budem mať už 10, ale Má mám 7. To si povedala, že už budeme 7. Mám 9 a už budem mať v októbri Nekop do toho. 10.10. budem mať 10. No a ďalšia otázka je to, že prečo si sa rozhodla so mňou natáčať na YouTube. Pretože... Máme veľmi dobrý vzťah. Nie, ty nehovor, ja mám hovoriť. No takže pretože ja som chcela už dlhšie natáčať na YouTube, až tak rok, ale nevedela som, čo by som tak natočila. Aj keď som niečo natočila, tak som nevedela, ako to má ten YouTube dať. Áno, to je si trošku fakt divné, ale... A možno, že na tento kanál, na hlavný kanál, vidieť aj nejaké video, ako je DIY alebo také veci od Sisi. To som veľmi tvrdá. No takže, a neviem, a potom Alex vymyslel to, že by sme mohli spraviť Sisa tutorial, ale potom sme sa vlastne dokopali k tomu, že bude to Sisa Alex tutorial a tak, no. Tutorials. No, aj keď nerobíme žiadne tutoriály, ale... Ďalšia otázka. Ďalšiu otázku mi položil môj bafafa. No a tá otázka je, že prečo si netočila videa ešte predtým, ako sme založili tento kanál? No ja som točila videá, akorát, že nikde nevyšlo. To bolo také, že som sa malovala, alebo také. Make-up tutorial. Alebo proste také, že čo mám na stolíku, také, že tak. No ale nikdy som to nezverejnila. No a môže to byť dobré video. Niekedy to môže aj natočiť. Možno hej. Alebo niekedy, keď si niečo kúpi, tak si môže urobiť aj haul. Áno. To som tiež A ja tam budem natáčala. s ňou. Som tiež natáčala, ale... No, tak. Asi nie. No, tak. Posledná otázka je... A potom spolužiaci sa ho to pýtajú v škole. Spolužiaci sa ma najčastejšie pýtajú, že prečo si chcela natáčať so mňou a nechcela s nej natáčať akože sama, aby si bola nejaká beauty youtuberka. Keby som beauty youtuberka, tak mi do komentárov píšu ľudia, že som vám to príliš malá, aby som sa malovala a tak. A že mám proste toho veľa a také. Ale podľa mňa záleží na tom, či toho človeka to baví, či to robí iba zo srandy, ale ja nenosím normálne, sa nemalujem akože normálne von do videa a tak. Ja to robím na doma, také, tak sa nudím a naozaj toho mám celkom veľa na to, že som taká malá, ale mám to preto, lebo chodím na súťaže a na tie súťaže sa treba malovať. No tak to bola posledná otázka a dúfajme, že sa vám toto video vlogovacie páčilo. Ak áno, tak nezabudnite dať like. A lúči sa s vami Alex a Sisa. Ahojte!